Obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol drzý Hudáček, Hudáček! Gól! Gól! Libor Hudáček strieľa najdôležitejší gól kariéry. A to aj s plným vedomím toho, že rozhodol 7. finálový zápas v Extralige. 3-1 pre Slovensko. 45. semifinálová minúta. Vedieme o 2 góly. Zarazení Česi potrebujú teraz veľmi rýchlo vyrovnať. Libor Hudáček osvedčil svoj inštinkt. Profitoval z roboty Šatana a Surového a keď sa k nemu odrazil puk, tak už vedel, čo s ním. Nie len Šatanové, ale aj Hudáčkové blafáky bude musieť študovať Kováč. Svojím známym blafákom, určite si to pamätajú aj v Košiciach, takýmto blafákom uvoľnením sa ako pravák do pravej strany. Samozrejme predtým je naznačenie strely, aby brankár mu trošku vykorčuloval von z brankovej čiary, z brankoviska. A čistým blafákom zasunul puk do brány. Ja som stretol Libora, ako sa išiel rozcvičovať a